Hej, miláček, čo sa deje? Už to ide na mňa. Čo ide na teba? Ty kokot, proskla mi vodu. Rýchle do piči, zober ma do nemocnice. Beži tam. S takom vyjebanom počasí musíš aj ty rodiť. Rýchle, čo tam stojíš ako dement? Zdvíni sa a zober ma. Dobre už, neuč. Vyjebaný jeleň. Kdy sa jebu tam, kam nemajú? Do čoho si narazil? Jeleňa som prešiel. Nepozeraj sa tam. Turiči, vychádza noha, pane Bože. Vydrž. Zavolám sanitku. Haló? Potrebujeme záchranku. Mali sme auto nehodu. Za previdou na ceste pri takom malom lese. Žena mi rodí. Ponáhľajte sa. Máte krásneho syna. Pán Horavec. Tu som. No, máme pre vás dobrú správu. Narodil sa vám syn. Chvála Bohu. Ale vaša žena... Bohužiaľ, máme pre vás zlé správy. Snažili sme sa. Ale ona už nebude môcť mať nikdy deti. Pri tej nehode utrpela silný náraz. Je mi ľúto. Môžem vidieť svojho syna? Poďte za mňou, pán Horavec.
Matěj. Už vymyslené jméno? Pro vašeho syna? Ano. Bude se volat po mně. Majo. Musí nosit moje jméno, dokým neskapím.